Ahojte priatelia, máme nachystaný pre vás text, ktorý sa vám asi moc nebude chcieť čítať, ale pointa tohto textu je, že sme sa rozhodli trošičku vizuálne pozmeniť náš názov, pretože slovné spojenie druhý dých sa momentálne hýbe v internetovom priestore. Nie sú to len nové kapelky, ktoré vznikajú s týmto názvom, je to aj televízny seriál a my potrebujeme, aby ste nás, vy na internete, na sociálnych sieťach, na YouTube našli. Presne nás, druhý dých. A my sme tento názov zamenili za 2 dých, čiže písané číslica 2 a dých. Ďakujeme za vašu dlhoročnú priazeň, tešíme sa na ďalšie hudobné stretnutia a keď máte ešte chvíľku času, pozrite si fotky, ktoré sme pre vás pripravili. Ahojte! Michalskou bránou sa prechádzam, som rád. Že ešte také miesta sú, kam som s tebou chodil rád. Kde som sa túlal celý deň v tvojich očiach videl rád. Kde náš vietor nestratil smer ani svoj rád. Skús ma nájsť, ja nie som schovaný, nie som len sám. Teba blázon a láskou spálený. Ani nevieš, ako som bez teba sám. Pod Michalskou bránou, pod vežou a na námestí všade mi chýbaš, tam ma to najviac zabolí. Tam by som vrátil náš čas, nielen na pár chvíľ. Vrátil sa s tebou miestam zás, ako do piesni rým. Skús ma nájsť, ja nie som schovaný, tu nie som len sám. Som po teba blázon a láskou spálený. Ani nevieš, ako som bez teba sám. Som len sám.